Vítajte v tretej časti tripu po Srbsku. Začíname v meste Priboj, kde sa k nám včera večer pripojil Marek na EXC 400 pade. Alternatívy v tejto časti už nemáme nachystané dopredu, improvizujeme počas jazdy. Dnes nás trasa ťahá najprv na juh popri hranici s Čiernou horou a potom ďalej na východ. Pusto? Tak, sme v Trojici. Po raňajkách. Áno. Vyrážame teda pozdĺž Tetu a operatívne si robíme odbočky, keď na niečo zaujímavé natrafíme v mape alebo vidíme zaujímavú cestu. Prvá na seba nenechala dlho čakať. Stopa sa ale rýchlo stráca a objavujú sa prekážky. Máte to čisté. Sociálne práva vypravené. Ale je to tu náhodno. Sú tu stromy, stoj, tu sú tu stromy. Ja on ma nepočuje. No, asi tady sme mali. Ja som vás chcel práve zastaviť, lebo to nevyzerá, že to tady to pokračuje. Sme trošku mimo tej značky. No jasne, pôjdeme mimo cestu. No, ona je trošku niekde tu. Sorry. Takže spátky. Alternatíva. No, kúsok. Ale aj takto s tými alternatívami chodí. Za odmenu si strihneme pekný výhľadkový kopec v svižnom tempe. Na obzore nás trochu strašia mraky, ale dúfame, že počko nám vydrží. Z kopca klesáme celkom pohodovým zjazdom s peknými výhľadmi. Nasledujú dlhšiu dobu rýchle, ničím extra zaujímavé zvážnice. Párkrát sme odbočili niekam do lesa, ale nič extra sa nedialo. Zmena nastala na planine, kde sme odbočili z asfaltového Tetu. Trasa nás viedla cez zaujímavé miesta s mŕtvou flórou. Asi následok požiarov alebo nejaké pliagy. Trail sa začal príjemne vlniť, ale strašia nás blízke búrkové mraky. Toto ešte vieme zalternatívniť. Pekné, že? Alternatíva. No. Tak aby sme jeli po asfaltu, chuj. Myslíš, že tam byl asfalt? Myslíš, že tam je asfalt? Jo, tam byl asfalt, že? No, mne sa zdá, že to išlo ďalej potom asfalte, no? Ty čo, už se to žene, že? Tohle mě nepřijde strašidelný zatím. No, je to izolované, ako. No, nedívajme sa tam radšej. No, tak tento krásny slnečný deň sa nám zmenil do takejto habaďury. Ale ako na zavolanie sme sa objavili pri otvorenej reštike. V reštike sme prečkali krátku búrku a dali čosi pod zub. Ideálne. Ideme do rohu, nech máme výhľad na všetky strany. Aby nám neukradli motorky, vole. Hneď od reštiky začínala alternatíva trasou presne po hranici s Čiernou horou a začínala veľmi sľubne. Na trase boli evidentné stopy po štvorkolkách, miestami bola ale prekvapivo zarastená. Chceš bodľak? Keby niekto chcel emigrovať,
idem. Poď môj, počka. Neskoro, tak to budeš mať aspoň natočené zblízka, no. To jsem udělal, ty no. A nie som si istý, že ideme dobre. No, nevidím tu značky a nevidím, že by sa tu sem chodilo, takže... Tak som tú skupinu zle zaviedol. Nesprávnym smerom. Zavo na tu jeden pár. Jedna. Vôbec neviem, prečo som odbočil, tu je šipka, aj značka, aj všetko. No chuj, vole. To je štátna hranica. Nepotrebovali ísť doľava. Na značke, je? A pravo. Hentu, je? Ono sa určite dalo aj kúsok vrátiť a potom, vieš? Že to by bolo aj možno lepšie, lebo ja som tam na takom blbom mieste, ja som tam pred takým zrázom a iba sa musím nejak spomedzi stromy. Ja sa môžem sem vrátiť a môžeme sa skúsiť vrátiť kúsok naspäť. No len Marek nás nepočuje. Ten ma nebude mať rád po dnešku. Ide. Chvíľku. To je ahoj. Tak, ja nájdem svoju motorku a idem. Tu je! Pozrite, aká krásna v lese schovaná. Tak. Smerovanie máme dobre. Tu je taký cik-tak a my sme presne v strede, no. Čiže ja som vravel, že doprava, Peťo sa rozhodol doľava. Nedôverujem im, vidíš. Máme asi, ne? Áno. Vidíš, je to jasný. Tu nás Peťo vedie na prvý pohľad do neprejazných vecí. Pomalá jazda, ale postupne odhaľuje takú akurát prejazdnú, fajnú technickú stopu. Nebolo to vôbec dramatické. Mali by sme sa stočiť vľavo, hej, do prúdku. Adventure cestování. Poďte s našou cestovkou, zažijete to, čo ste ešte nikdy nezažili. Dobre ideš. Luxus. Pořád. Tam jedeš. A všetko to luxus. Krásne to je. Zastav Marka. Máš tam popruh, ti ide okolo reťaze tesne. Ja? Marek. Tretí popruh, skôr reťaze. Jo, opri motorku niekde ostrom, no presne to. Z lesa sme sa nakoniec vynorili a trasa chvíľu vedie príjemným otvoreným priestranstvom. Yes! Jsou tady holky. Leva, prava, Cicina, Pepina. Tady chcete přestávku? Môžeme kľudne ísť. Krásné to bylo. To také hravé. Nejhezčí na tomto hledání vždycky. To nevíš, kam tě to zavede. Pak z toho vyjedeš, letíš se někam. Nálada v skupine, aj napriek neľahkému pokusu, je predsa dobrá. Ďalej sa trasa ešte chvíľu príjemne krúti lesom. Menil som ale batériu v GoPro a nastavil zlý sklon, takže zábery zase chvíľu horšie.
Tu som bol lenivý si nájsť pod správnym uhlom, Marek to ale vyriešil inžiniersky. Haha, dobre on. Sorry. Týmto. Ďalší prekážkový strom. Tento už tu leží celkom podozrivo. Ale týmto, vieš? Hej, vole. Možno to je na schvál. Keď konečne opustíme les, napájame sa znova na tent. Ten nás vedie klasicky rýchlymi kvalitnými cestami. Potom ale nastala opäť vítaná zmena scenérie. Jedeš moc rýchle. Búrkové mraky nás stále trochu znepokojujú. Počasie zatiaľ drží a aspoň si spravíme pár dramatických fotiek. Že si nejaký nabitý. Že sebou klesneš a budeš. Po chvíli už klesáme z kopcov, postupne sa napájame na asfalt a nasleduje klasický scenár návštevy civilizácie s tankovaním a nákupom. Po chvíli už to zase prášime mimo asfalt a tetka nás vedie cez nejaký kaňon. Vážnica je ale dosť nudná, navyše po jedle sa nám do toho nejako nechce. Moji nadšení spolujazdci. Dva. Jeden hľadá bod G, A bosu? druhý sa schováva za skličkou. No vál do piči, sa mi tu postaviť, kurva, jaká tá dráva. Pokračujeme extra rýchlymi pasážami už v daždi, ktorému sa nám nepodarilo uísť. Oblaky už na všetky strany hovoria jasnou rečou. Bude pršať. Trasa ale vedie celkom fajn úsekmi, zrýchlené tempo si užívame. Chce pomoct? Ideme ti pomôcť? Tak ja jdu. Fakt by ma zaujímalo, čo ho viedlo k tomu zvoliť tú stopu. Jo, no určitě. Ty zpátky. Tady mám. Počkej. Dobre. Děkuji vám, dobré víly. No ešte, že tu nesi sám s takou kokotinou ťažkou. Ja to zahrabe. Chlapi, pomoc! Chlapi, pomoc! Ja kokos? Tak je pán mata? Jo. Ti mohla aspoň fotku spravím, aspoň Marekovi fotku. Vy jste chtěli, abych spadnul, že jo, abyste viděli video. Tam niečo je horšie. Trasa nás vytiahla vysoko na hrebeň, fúči tu silný vietor. Nahrávky preto stišujem, takže budú znieť asi trochu menej prirodzene. To je bolo, to je. Si zober tam ten hrebinok.
Naspäť v lese znova padáme dolu príjemne technickým zošupom. Dolu sme ale narazili na bránu asi pastviny, takže sa znova škriabeme kúsok vyššie na zvážnicu, ktorú sme míňali pred chvíľou cestou dolu. My sme šli dlhšie hradu. Ja počkaj, my sme teraz v ohrade. Ano. Do piči. No, dobré, no. Já si myslím, že se měli jet takhle podél toho plotu. Jo, asi to bude lepšie. Do piči. Tak já vám to zase otvorím. No. Čo ti jebe už? Pomôžem ti? Počkaj, ti to zavriem. Aha. To zobral za sebou, alebo niekto to zobral. Nikdo to nezebral. Však sme to tam nechali, Čak ne? já jsem to posunul, ne? Kde si bych to nechal tam a tady si to zadělám, pak to vezmu jak? Dobre. Do mesta Sienica prichádzame už v solidnom daždi. Bukli sme si ubytko s reštikou, aby sme mali pokoj a tak toto dopadlo. Ubytko bolo také balkánske. No aby sme sa tu vôbec ubytovali. Vypadá to dost smrtelně. No, Našťastie sme poblíž našli reštiku a zahnali mrzutosť kalóriami. Ďalší deň sme trasu ťahli veľmi alternatívne. Tetu sme sa dotkli len na niekoľkých miestach, pretože väčšinou viedol po asfalte. V noci dosť pršalo a ráno nás vítala ťažká olovená obloha. Predpoveď ale sľubovala zlepšenie, tak sme vyrazili s optimizmom. Hneď za mestom sme začali stúpať po parádnej hravej ceste a rýchlo sme sa dostali do prevádzkových teplôt. Nízka oblačnosť postupne ustúpila a deň bol hneď veselší. Po silnom včerajšom daždi bola zem rozmáčaná, ale jazdilo sa napriek tomu výborne. Trasa nás viedla postupne znova do kopcov a okolie sa neustále menilo. dámy a páni, alternatívy. Kaloši sú dolu. Našli sme tu ale trail hore. Tak sa musíme nejako zraziť. Kde vy ste to vyšli hore? Boha, tak sorry, tak ja idem naopak. My samozrejme chceme ísť hore. Hore, doprava, hej. Ospravedlňujem sa za ten chaos. Ja som to tam celé posral. Já jsem tou cestu, já jsem ji právě trefil a jel jsem po ní doprava, přijel jsem na tu cestu, jsme po ní teď jeli a říkám, tyhle, kde jsou? No, Tak jsem se vracel zpátky. sorry. Jak si na tom, bejku? Dobre, zatím sa nič nezmenilo. Takže furt na hovno. Tak jedem. Tu už nás znova rýchly trail vedie naspäť na Tet. Bohužiaľ, Tet vedie tamtou asfaltkou dolu, takže z nej rýchlo odbočujeme zase niekam do lesov. Najskôr sme sa teda objavili na nejakom kopci pri vojenskom objekte s funkčným radarom a heliportom, tam sme sa radšej nezdržovali a namierili to znova niekam hlbšie do lesa.
Tu som z nepochopiteľného dôvodu vypol a v zápäti zase zapol kameru a Peťov prejazd mi ušiel. Priznám sa, že neviem. Uvidíme. To bola krásna ukážka dvoch rôznych prístupov. Ale tento nemusel výjsť, ten tvoj. Právě, já jsem si nebyl jistý, velký. Lebo hen to vyzerá tak, že tam môže byť do 5 meter vody. Akože. Ale hovno. No jo, však my by sme ťa vyťahli, že jo. A národní svíčku. Heler. Peťa tie prejazdy kaluží náramne bavia evidentne. Nič, dobre. Dobrá saka, no. Neviem, si to vyzrobiť, no to je to. Proste to je tvoja úplne signature, akože. Pôjde, pôjde. A víš, jak to ustal parádne. Trasa má viesť rovno, ale stopa tam nie je. To zaváňa dobrodružstvom. Dobre, ale neviem ako ďalej. Keskal. No neviem, kámo. Nie som si istý. Idem! Nekrič na mňa! Som pod tlakom! Dámy a páni, prieskum prebieha. Totiž podľa mapy tá by mala vést z Teska. Nič, ja sa rozprávam sa s mojím publikom. Snažím sa len popísať, čo tu robím, aby to dávalo zmysel. No ale tadiaľto cesta naozaj neviedla. Nasledoval návrat a hľadanie inej trasy v spleti neoznačených lesných ciest. Žiadna z týchto ciest už nebola v mape, takže sme sa navigovali tak nejak pocitovo na smer, ktorým sme potrebovali ísť. Onedlho sa nám do cesty ale postavilo ďalšie spestrenie. Ale po jemnej úprave terénu sa do toho Peťo smelo púšťa a zdoláva nástrahu na jednotku. Alebo teda 1 mínus, no. Po pomalom mokrom lese je rýchla tvrdá cesta zase na chvíľu fajn, ale každú malú odbočku berieme s radosťou. Statický záber, lebo tých máme málo. Tady sa snídá, tu sa vybavuje biznis, tu sa suší, motorky vyzerajú takto. Piknik končí a rubačka začína. No, tak rupačka nezačala, klesáme rýchlo kvalitnou zvážnicou. Ale po pomalom rozblatenom lese je to momentálne príjemná zmena. Dokonca aj civilizáciu míňame v horách. To už tu dávno nebolo.
A ja som ho nenatočil. Nevadí. Hento vypadá pekne, že jo? Aha. Co děláš? Já jedu nahoru. Máme to opíte. Ty kokos! Čo ti bere? Správne. Je to možný, že tohle to sečou ručně. Brutálne, že? Takové boběny, ty vole, to nemůžou počítat. Tuto je nechal znova chytá rapel, vole. To len potreboval pauzu, vole. Dolu. Oj. Parádnou zarezanou cestou padáme z hôr znova do nejakej civilizácie. A to si to tak človek po ceste trochu pustí a... Drát, na poslednú chvíľu som zastavil. Kokos, akože... Moc nechybělo. Čo? Moc nechybělo, veď? No, Super. jo, Příští rok pro tebe přijedem. čau. Čau. Ďakujem. Tu nás vážnica znova trochu nudí. Takže čo? Správne, dáme si alternatívu. To je baba z mapce, že ide s nami, vieš? A hovorí nám kade. Jo. To ešte môže byť problém. Ja to, akože zídeme to, asi pešo. Pohoda, ako on to drží. Normálny endurista by to vyšiel. Normálne nechaj tam jednotku, prednou brzdou si brzdí a ono sa to bude šúpať dolu. Plne v kľude. To je v pohode. Ty čuť, já se šoupu. To je dobré, ty to ideš zísť? Normálne peškom, ty to zídeš, to je úplne v pohode. Tá motorka to ubrzdí sama. Ale to mi nejde. Je, ty to chceš zísť? Aha, no tak to je iná. Máš tam jednotku, hej? No, tak to je chyba, no. Pomoc? Vole, to mal cvaknúť kvalt hlavne, vole. Čakám. Ideš, Kaťo, zdvihni. Držím. Si celý? Koleno jsem tam nechal do piče. Tak na křivo, víš? Tak co, přestávka? Koleno. Takže si pošlu to. Jo, přestávka bude? No, chvíľku, hej. Objavili sme sa v dedine Deviči, kde sme nečakane zohnali obchod aj reštiku. No reštiku. Tetuška nám spravila klasický šopák, ale dobrý bol. Dedinu sme využili naplno, najedli sme sa, nakúpili sme, prvýkrát sme zohnali pivo v plastových fľašiach, takto luxusne sa tu veze. Tu. A uvidíme, čo nás čaká ďalej. No čakalo nás hľadanie nocľahu primárne. Počko bolo fajn, predpoveď hlasila tiež dobre, tak sme primárne hľadali nejaké miesto na biva. Ako prvé sme si to namierili na nejaké jazierko, čo bolo v mape a sľubovalo aj nejakú rovinu. Tak to je ono. Krásné. Hlavně, že je na mapě, vole.
Zamierili sme preto naspäť do kopcov. No ešte sa môžeme furt pozrieť na ten kopec. To vyjazd, to nie. No, tento nie. Ale poďme sa ďalej ešte pozrieť, tam je také sedielko, evidentne, medzi tými kopcami. Jackpot. Môže byť? Rozbili sme bivak, zrušili pár pív, pokecali o živote. Parádny večer na parádnom mieste v parádnej spoločnosti. Ďalší deň bol trochu oriešok ohľadne trasovania. Dalo sa parádne pokračovať, ale potrebovali sme benzín, takže sme museli zbehnúť z hôr do civilizácie. 9 hodín ráno, krásne ráno, trošku trvalo, kým sa to vyliezlo, ale je to dobrý. Nutný asfaltový presun na pumpu. Takto ráno každý už cíti tú chuť čerstvej kávy. Hneď po vybavení nutného sa púšťame naspäť do kopcov po nejakých trasách, ktoré evidentne nie sú moc používané. Trošičku naľavo by sme sa mali držať. Počkaj, ideme za Markom. Jemu zase zabrali mu léky, vieš? Aha. Evidentne, to vidíš proste. Hej, vidíme to? Je to dobré? Tak jedem. Peťová klasifikácia dobrej stopy. Krásne si našiel. Tady to vypadá, že bude taková... Vieš čo, to je úplne jedno, lebo už tuto fakt doslova 20 metrov je cesta. Takže na ňu sa pripojíme a ideme. Máš ostrú mapu, kámo. Ja idem za onem. Kľudne sa pustí dolu, možno to tak bude jednoduchšie a ideme za Markom. To sú takýhle pixoviny, úplne zbyteční. No, recenzie príjma Petr Heller. Tá, recenzie, reklamace. No, toto pôjde. Petr Heller, Uphill Rodeo. Počka. Dobre! Gratulácia pekelníku, daj sa do tena. Ty vole, ale... To je čím věc. Pekne si to zvládol. Dosiahnutou zvážnicou sa škrabeme do hôr. Bohužiaľ, trasa našim smerom neexistuje a tak postupne odbočujeme opakovane do slepých uličiek, ktoré sú často zapadané stromami alebo zahádzané konármi po ťažbe.
Jedna takáto odbočka sa stane Marekovej motorke osudnou. No, ešte sa tu. Koniec Marekovho výletu. 3, 2, 1. Ty píča, to prdeli. Jo, já mám urvanou hadičku na benzín. Á, kurva. Konár zachytil hadičku a s ňou utrhol plastové hrdlo úchytu vstrekovača. Tak Peťo, čo tu robíš? Tak zjišťuju tvrdost kuličky původní, kterou jsme dávali, a pidla, myslím, že je to dost. A vypadá to, že je to dobré, už se to loupe. A prečo to robíš? Aby jsme zjistili, jestli můžeme nasadit do hadičky dzinzik. Tak ja vám to ukážem. Tu niekde je dzinzik, ktorý je profesionálne zalepený. Je to také sedielko, do ktorého sa vkladá vstrekovač. Vlastne medzi v motore, to asi nebude vidno na GoPročke. Chytili sme konár, ktorý nám to urval a řešíme, že čo s tým. Ale v podstate už je to vyriešené. Už to treba len skompletovať. A keďže je to dobré, tak je to dobré a bude to dobré. Skúšali sme teda aj oficiálne zdroje náhradných dielov, KTM, Belehrad, Čačák a nepomohli nám, no. Takže si pomáhame čo? Sami. Tak, motorka je pojazdná. Náš hek zafungoval, ale máme druhotný problém. A to je, že nevieme dostatočne stiahnuť tú hadicu benzínovú na ten segment, ktorý sme lepili. Takže to proste hodne chčie. Takže nechceme podpaliť Markovú motorku, tak vyzerá to, že budeme znova rozoberať. Ale primárne sa potrebujeme dostať do na asfalt a tam to môžeme riešiť. Dolu na pumpe, kým Marek išiel po auto na mojej motorke, sme mali čas skúšať nejaké varianty. Druhá alebo tretia nakoniec zafungovala a spoj držal a tesnil. Vďaka tomu sme sa už za tmy presunuli aspoň na ubytovanie do blízkeho mestečka. Posledný deň sme pôvodne chceli ísť horami, ale možno zlé jedlo alebo celková únava spôsobila prehodnotenie plánu a návrat do Divčibere prevažne po asfalte. Naložili sme motorky, dali si na rozlúčku ešte jeden šopák a vyrazili na cestu domov. Celkovo sme za 8 dní prešli len okolo 1000 km. Bola to v tomto prípade ale kvalita namiesto kvantity a povozili sme sa parádne. Po pracovne náročnom lete sme to presne všetci potrebovali. Ďakujem svojim súputníkom, ale aj vám divákom. Zase niekedy na budúce, čaute.